Rokavic, z čoho ja aj to dám? No, nič. Pozriem, čo sme naposledy preberali. Doma pekný zošit. Viteková bude mať pekný zošit. Ježiš, to čo je za písmo Viteková? To je strašné. Kládeková, ukážky radšej. No, dáme ma lepšie. Dobre, si dáme zaujímavý príklad. Dal som aj v D-čke. Tam mu vedeli, ale s mojou pomocou. No, narysujem krásnu bodcu, ako viem ja. No a keď tak rysujem, tak dáme si otázku z opakovania z tohto, že aká je pravdepodobnosť, že stred kocky je v strede? Kto vie? Možno v strede kocky. Správne, kozlík, aj si to vyrátal, lebo tak hádáš. Čo to mám vyrátané? Kde to nemám vyrátané? Sprosto si sa ľuháš, že teraz náhodou uhádol. No, Naďa má poď určiť strany. Joj, musím. Áno, Naďa. Tu máš triedu. No, Naďa. A sa rovno na 4. No, Naďa, keďže je to kocka, tak výška bude mať akú veľkosť? Neviem, pán profesor, ešte si mi nepovedali. Naďa, to musíš vedieť. No, sadni si radšej, lebo vidím, neistá, je strašná hlava, ja rozumiem. To bude 4 tiež. Tak a tu vám, aby ste si vedeli dať pozor, idete rysovať numer 2. Pán profesor, No, čo vidíte to má? naľavo 4 cm. Lebo na boku sú 2. A prečo sú na boku 2? No, Vitekla, to je dané. To ja ti nedokážem vysvetliť. Dáme si ešte jeden príklad, a keď nekúpiš potom, tak to nekúpiš vôbec. Pán profesor, No čo je to? bereme túto pravdepodobnosť, môžem sa dopýtať otázku? No, pýtaj sa. Aká je pravdepodobnosť, že 1. mája vyletia včely z úlu? Ja, kozli, to sprostosti sa stále nevytuje, že to je veľká pravdepodobnosť, veď oni môžu lietať hocikedy, keď je teplo aj v decembri, aj teraz môžu lietať tie včel, kvetinky opelovať, to môžu furt, kozli. Koľko máte včel, pán? Ja, kozli, to ja mám veľa včel, ja som veľký včelár. Med predávate? No predávam aj med, kozli, ale to keď chceš, tak do kabinetu cez prestávku. Teraz sa Futbal ste pozerali, pán profesor? No, pozeral som, kozlíka. Ale počas, do toho hral. Slovensko, Nemecko. A jak to skončilo? Nemci vyhrali 2-1. Ja, však tam ten Čontofolsko tam stále dávajú, tam behal s týma rukáma, všetkom vypadal neistý, ja by som ho tam nedal vôbec. Slabý je to futbal, kozlík, aj celá tá reprezentácia, to sa nedá, to je nič. No, koľko je hodín, Naďová? Za 2 minúty zvoní. No, tak skončíme skôr, prebrali, čo sme mali, tak nejdem, to zatiaľ ticho si robte. Naďová, však ty si ma oklamala. Ja dojdem hore do zborovne a tam nikto nebol. Pozerám s tebe na hodinky 20 minút. Na kostol pozerám 20 minút, však ty si ma normálne oklamala. To zapamätám, Naďová, napíšem si sa do čiernej knihy a pôjdeš odpovedať na budúce. A za to, že ste ma oklamali, si dám jeden zaujímavý príklad s klokami. Tak, čiže príklad. No vidím, že by ste sa nevyrátali, tak vám napíšem výsledok. Pán profesor, ale tam máte chybu. Čo, ja? Kde? Vo výsledku. No a správne. Vidím, že jediná Chládekova dala pozor. To ja som možno skúšal, čiže ale pozor a vidím, že len Chládekova dala jediná. Dobre, a teraz už naozaj končíme, už 2 minúty, tak teraz dovidenia. Ďakujem, že máte